Pre banku nie je dôležité zachraňovať ľudí. Oni zachraňujú svoje pohľadávky. Dlhová špirála je časovaná bomba, vťahujúca čoraz viac ľudí do slepej uličky. Mali sme obrovskú drámu v Rúbe. Tam celá rodina spáchala samovraždu. Nadmerné zadlženie nemusí byť dráma. Rana spôsobená peniazmi sa môže úspešne vyliečiť. Sledujte francúzsky investigatívny dokument Smrť na úver. V premiére vo štvrtok o 20:10 na Dvojke.